Čaute dámy a páni, pri novej hernej série z hry Bravo Stars. Áno, všetci to máte, ja nebudem výnimka. Nepýtajte sa ma, prečo ma hrám zase odznova Bravo Stars. Musel som si založiť nový účet. Neviem, z jakého dôvodu mi ten starý nešiel, ale musel som si založiť nový účet. A nepýtajte sa ma, prečo to nehrám na počítači, pretože môj počítač v emulátore jednoducho na mojom kompe túto hru nepustí. Neviem z akého dôvodu, čiže budeme to hrať na mobile a budem sa vám to snažiť všetko zostriať, čiže nebudeme otáľať, ideme si zahrať Brawl Stars. Čiže začínam úplne od začiatku pre tých hejterov všelijakých, takže poznámky si nechajte pre seba, nezaujímavý ma, áno. Ideme sa baviť pri Brawl Stars. Čiže budem to možno točiť ako hotentot, ale tak vy to hádam nejak prežijete, ne? Budete musieť. No, takže čo to tu všetko máme? Kúzlu famózny, no poďme. No, máme tu Anku a Dunku. Daj mi toto a ja sa to zoberám. Počkaj, hneď tam sa týpeček schovala. Poď sem, neutečeš mi. To tu nebolo, že? Fajn, dole. Unikajúco a teraz ideme tuto ni. Tu dal ste ho provokatéra, výborné. Dole, pása. Počka, máme tu takéto medvička mojho. Dole, fám. Jo, preč, au. Tu čo bolo? Tíhme. Nevadí, nevadí. Povedzme si, že sa len rozehrývam, hej? Takže ide, dávaj. Ukáž, čo si mi dal? Rare. Peniaze, to si prečo doprdeli, zmeníme toto ste. Daj mi Shelly, aj keď Shelly ma akože dosť klamala, čiže dáme troška papánička a Shelly sa pekne teraz na papá. A dúfam, že to pôjde lepšie. Pretože minulú hru to bola čistá hrúza, si mi radi. Ja neviem, či bola dogabaná, alebo čo. Máme tu voľaký šmejdovič. Čo je to za šmejdovič? Počkaj, ale jo, že nemám gianek, ja nevadí, nevadí. Tak dáme select, play a ideme na to. No tak dávaj, hraj moja zlatá, hraj na tie ruky. Pam, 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 pa, pa, pam, pam, pa, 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 pam, pam. Dobre. Vľaký bez Pavel, kot, jes a bol. Počkaj, dočkaj, není to El Primo? Kámo. Parada! Incredible! Fajn, toto si dozorujem, aj ten neviem, čo to je, ale nevadí. A dám na niečo, to bude dobré, no tak poď, poď, daj. Daj ešte niečo, alebo kde si, kde sa motáš? Haló? Where is it, alebo Vizda, alebo where is it? Wow, to bolo pekné. Pekná šupa, čo povíte dámy a páni? Bling, bling. Hej, je rádu, you are number one, to sa mi líbi, to sa mi líbi. Budeme musieť ešte voľakú pár hier dať, čiže no problema, dámy a páni. No poď, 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 poď. No nevadí, nevadí, počkaj, kde si, haló? Je tu niekto! Slepý som. Slepý som. Áááá, tak toto nebolo dobré, toto nebolo dobré. Sakra práce. Celý si k hovnu. Takže daj play. Play the game, play the game.
Let's go! Fajn, jeden dole. Počkaj, to by som... Kámo, neviem si na to ovládanie zvyknúť. Kámo, toto nie je dobré. Toto nie je dobré. Dobrá štupa. To bolo ľahké víťazstvo, to sa mi až neľúbilo. No nevadí, tak zaj, trochy. Dobre, nezajem, poďme, dávaj. Let's do this. A ja let's do this, aj ty let's do this. No tak poď, poď. Poď. Počkaj, ja by som tak chcel vedieť, či je volade vidím, že ona. Či tu hrám bolo. Koľko tých víťazstiev bolo? To by vám zaujímalo také nejaké štatistiky. Počkaj, tam je ten drnkáč. Hej, drnkáč. Kámo! Podcenil som drnkáča. No korelý. Drnkáč. To si pozrám. Dávaj, hraj. Hraj na tie ruky. Nevadí, nevadí. Dobre cvičíme. Počkaj. Nič, na figu som sa tam točil. Na, tam máš ho primo. Dobre, fajn. Idem kempiť. No. Fantastiko. Čo, to by bolo jaké šťastné. Wow, pěkné. Winning. A co preč? A tu som ťa videl. To bolo pěkné. Incredible. Čo to hovorí? Exit, daj ďalší kapa. To na to chytí. Ukáž, čo máme? Nádhera, daj mi niečo. To je ako keď nemá Battle Pass dávať takéto blbosti, to ma moc nezaujíma. No, aj keď nepoviem, že ma nechytila tá hra, ale tak čo? Dámy a páni, ideme na to. Ďalší súbojce. Na, ja sa tu len tak prechádzam. Haló, superi, kde ste? Á, počkaj. No. Ale prečo máš len 3 rany, nechápem. Hahahaha, to bol dobrý moment. Počkaj, je tu ešte volado? Volado tu škrila. Haló? Zrušil som už jak žádosť na topánky. Kde si? Nekam pýtam.
to bolo pekné. Nadra, to už dáme ďalej. Dáme ešte jednu hru. Dáme ešte jednu hru. Koľko ma to začalo baviť? Kamaráde! Prečo to ja vlastne nehrala skôr? Jako no, aj Fortnite je dobrý, aj toto je fajn, čoko. Fajn sa zabavá, to je toto takéto veci vštrglac. A teda mi ešte jednu hru. Ale budem sa musieť nafarmiť offline. Nechaj mi tam, hej! Čo robíš? Jaký tam bol zakempený? No nič, dámy a páni. Díky, že ste sledovali toto videjko. Napíšte mi, či chcete viac videí z hry z Brawl Stars, alebo sa mám venovať aj Fortniteu, Brawl Stars, všetkému. Takže, momentálne som to točil na mobile, čiže vidíme sa pri ďalšom videjku. Čau!